Ale tá najfantastickejšia vec, ktorú Ježiš v našich životoch robí, je to, že keď do neho vstúpi, miesto, ktoré bolo predtým peklom na zemi, odrazu sa stáva nebom na zemi. Amen. Keď som bol malý chlapec, mal som rôzne predstavy o tom, že ako bude vyzerať nebo. A vždy som veril v Boha, odkedy som bol malý chlapec, som vyrastal v veriacej rodine. Nehovorím príliš rýchlo, rozumiete, majte tam vzadu? My počúvame českú televíziu stále. A keď som bol malý chlapec, a som mal také detské predstavy o tom, že ako bude vyzerať nebo. Som si predstavoval proste zlaté tehly a paláce zo zlata. A predstavoval som si ako nejaké miesto, ktoré chcete ďaleko preč, ale raz tam prídem a raz tam budem a raz tam budem bývať. A sú rôzne teologické definície neba a rôzne teologické predstavy o tom, čo to nebo je. Ale dnes, pre dnešný večer, by som chcel dať takú veľmi jednoduchú definíciu neba. Dobre, počúvaj. Nebo je oblasť absolútnej Božej prítomnosti, absolútnej Božej slávy, absolútnej Božej vlády a môžem povedať absolútnej Božej priazne. Nebo je miesto, kde je Božia prítomnosť úplne alebo absolútne zjavená. Inými slovami, tam, kde Boh prejavuje svoju slávu, je nebo. A je pravda, že veríme tomu, že ak žijeme pre Ježiša, keď zomrieme, budeme tráviť celú večnosť v nebi. Amen. Amen. Ale ja chcem povedať, že ak čítame Bibliu, vidíme, že to nie je niečo rezervované pre nás iba po smrti. Už teraz a tu môžeš prežívať kus neba na zemi. Amen. A v Biblii... V Biblii máme niekoľko príkladov toho, ako na krátky moment bolo nebo zjavené. Niekoľko takých zábleskov neba. A spomeniem, len tak veľmi bleskov, dnes to bude taký rýchly prierez toho, že ako nebo prichádza na zem, OK? Prvý z nich bol, možno to poznáte, historka o Jakobovi. Ako odchádzal so skazeným životom od svojej rodiny, pretože si všetkých pohneval a všetko skázil a utekal preč. Koľko z vás viete, že keď utekáš preč od svojich problémov, tie ťa dobehnú. Takže od problémov nemôžeš utiec, oni sa vrátia. A vrátia sa nahromadené a multiplikované a doženú ťa. V knihe Príslovie je napísané, že tvoj hriech ťa dobehne a uviazneš v jeho povrazoch. Ale Jakob utekal preč a tá dobrá správa je to, že Boh ho nenechal, ale vstúpil do jeho života a bolo to takým spôsobom, že zaspal na tej ceste a ako spal, videl otvorené nebo a snímal sa mu sen, ako anjeli zostupovali z neba, vychádzali hore a on keď sa prebral, tak si uvedomil, že Boh tam bol pri ňom. A povedal, že toto miesto sa bude volať Bet-El, čo znamená Dom Boží, pretože som videl kus neba nado mnou. To bol prvý incident. Druhý bol o niekoľko storočí neskôr, za čias proroka Izaiáša, jeden z najväčších prorokov v Starom zákone. A muž, ktorý chodieval na kráľovský dvor, prežil niekoľko kráľov, mal veľký mandát, veľké poslanie, veľkú autoritu v národe. A on hovorí v 6. kapitole, že v roku, keď zomrel kráľ Uziáš, hovorí, videl som pána na jeho vyvýšenom tróne a jeho sláva naplňovala celý chrám, okraj jeho rúcha naplňoval celý chrám a anjeli sa vznášali okolo Božího trónu a volali to, čo sme spievali pred chvíľou. Svätý, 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 Hospodin zástupov, zem celé plné jeho slávy. A keď toto Izaiáš videl, tak padol na zem a hovorí, beda mi, pretože som hriešný človek. To bol druhý incident, ktorý spomeniem, keď Izaiáš videl záblesk neba na krátky okamih. A tretí incident je prorok Ezechiel. Toto je veľmi zaujímavý príbeh, pretože Ezechiel je taká kniha, ktorú väčšinou preskakujeme v Biblii. Neviem, či je v českej, ale v slovenčine väčšinou preskakujeme, lebo je málo zrozumiteľná. Koľko z vás ste už preskočili knihu Ezechiela?
OK. Môžete prísť potom neskôr cez týždeň na pastorálne poradenstvo. Ezechiel vidí jeden zaujímavý obraz Božej slávy, ktorá má veľmi zvláštne vlastnosti. Ona prichádza a odchádza, priletí, odletí, vznáša sa, zjaví sa, zrazu zmizne, má kolesa a krídla. Dokonca je to tak zaujímavé, že keď som chodil na gymnázium, tak vtedy frčal UFO. Vtedy sa hovorilo strašne veľa UFO. Mal som kamarátov v triede, ktorým som rozprával o Bohu a oni mi zase rozprávali o UFO. A dali mi knihu od Denikena a on tvrdil, že to zjavenie, ktoré mal Ezechiel, to bolo UFO. A pretože to malo krídla, malo to kolesa, zjavilo sa to, potom to zase zmizlo, prišlo, odišlo, znášalo sa. To bolo UFO. Ale to, čo Ezechiel videl, bolo to zjavenie Božej slávy. Na určitý záblesk videl Božiu prítomnosť manifestovanú alebo prejavenú v jeho živote. Bol tretí incident. Štvrtý, ktorý spomeniem, je Ján, neskôr v Novom zákone. V knihe Zjavenia je to napísané na mnohých miestach, ale zvlášť v 4. kapitole na chvíľu vidí akoby otvorené nebo. A vidí tú scénu okolo Božieho trónu, je to fenomenálne. Ak si to ešte nečítal, určite si to prečítaj. Fenomenálnu scénu okolo Božieho trónu. Na chvíľu otvorené nebo a on zažíva to, čo je okolo Božieho trónu v svojom živote.